Čaute ľudia, my ideme teraz na Gorkého. Kto nevie, čo je Gorkého, je to naša škola. Tam je ihrisko a tam je zábava. A máme tu pochúťky. Ideme. Kika, nechceme ísť tou stredou? My sme pred chvíľou vlastne zvonili jej kamarátke. Akože jej kamarátke, Kika. Kika, jej kamarátke, akože, vieš, že je to taká fejková blbaňa. Ľudia, dajte si papať. Áno. Vlastne, keby ste chceli vedieť, kde býva jej kamarátka, tak vám to hneď aj ukážeme. Je to v Trnave, Gen Goliana 17, 20. Gen Goliana 20. Je to Tuto pekne. Takto je okolie pekne, tu dám musí A nevšimať. tento zvonček. Ako keď tento zvon. Môžeme povedať dozvoniť. Ľudia, pozor. Ideme robiť parkour. Pozrite. Ľudia si myslím, že rokov máme 12 a chodíme do 6. triedy. Ale nepovieme vám, či A alebo B. Presne tak. To ste nás hovorili. Jo. Keby ste chceli, tak do komentáru napíšte, do akej vy chodíte. A do bývača na akú školu. Áno. Presne tak. Takže my si tu cupikáme pekne. Tam je pekne Adamisko. A ľudia, my sme veľké baby, čiže my nemusíme hovoriť rodičom, že ideme niekde. My sme dneska boli už aj v Tesku sami a v Cipiane. Dokonca aj Maxe. Áno. Sme si boli kúpiť iPhone. iPhone 13. Ja mám 16. Ale teraz natáčam na ten starý. A keby ste sa čudovali, že prečo to ide aspoň takto rýchlo, tak my potom utekáme, dobre? Takže potom sa nečudujte, že sme to dali zrýchlenie. Nie, my utekáme skrátka, že ako napríklad teraz. No, to bola iba chvíľa, lebo práve nás šmierujú z okna. You and me this morning. Čoklit. Závidte. Ešte máme energetiáky. Selfie. A viete čo, my vejpujeme. My vejpujeme. Jo, dávame si cigy. Dneska sme mali v škole vejpku. Tak je naša kamarátka. Nie je to ani kamarátka, ale my sme si na ceste nepotiahli, takže sa nemusíte báť, že my fajtíme. Ja by som chcela. A ona nemá hento nikotínu. Ona bez nikotínu. Tak to je dobré. Tu je naša malá Roxinečka, ale nebudeme ju budiť. Lebo viete, Roxy, malinká Roxy. Má už asi 14 rokov. Alebo aj Vieš čo? Ty si zasláči. Ja by som ti dala čokoládku, ale nemôžeš, to je toxické, prepáč. Prosím, počkaj, ja si Roxy. Roxy. Dobre, urobili sme. A na mňa, že... A ja na ňu. Keby ste sa čudovali, do Kulkova, je to učiteľka na našej škole. Ale má asi tak 80 rokov. No, možno nevie sa prečo. Nevadí. Nemá 80, ale to sme iba vtipko. Má tak 62. Alebo 50. Dobre, tak počúvaš, sorry. Tu je autičko, limuzína 2480. A keby ste sa pýtali do komentárov, že ako dlho ideme do školy, tak 7 minút a bude sa. Hej. A nepovieme vám, kde bývame. Nikdy. Presne tak. A počkajte, teraz musíme chvíľku nastúpiť do auta, takže počkajte. Tak ľudia, chvíľku sme boli v aute,
lebo nás mala, tak nás pokusok odviezla, akože aby to bol pre vás nejaký záber. No a teraz sa vrhneme na Gorkého, takže týmto smerom, dlhá ulica, keby niekto je nový Ukrajinec. A ešte ide pre nás auto. Jaj! Poď preč. Tak, chvíľku to bola a hneď nová Kika, lebo ona neišla na aute. To iba ja som... A keby ste chceli vedieť auto, tak vážne som sa zviezla na akom aute. Toto. Jo, toto stojí tu práve. Na tom som išla. Paráda. A hento čierne ďalej je také naše. A inak, Môže No. 5 minút. keby ste chceli vedieť, my sme sestrušky. Ja mám čierne nechty. Čierne Ja by- Moja kamoška ma rada pila z Tokyo Hotel, tak potom mi pošlite nejaké edity. Ja. Tak. A keby ste sa pýtali náhodou, ja nemám nechty, lebo ja si dávam umelé spraviť, ale teraz som si nedá, lebo cez prázdniny som ich mal, lebo sme žiadne video nenatočili na YouTube. Ale keby ste inak chceli vedieť, Už sme tu? už sme inak tu, ale musíte ešte počkať, lebo my sme... Koľko je tu staredých ľudí. Lebo inak my hento máme, ako sa to volá, kapelka? My máme super školu Áno. a ja som si dala iba cez prázdniny spraviť umelé nechty a teraz ich nebudem nosiť, ale mám doma. Keby ste, Ja chceli, mám čierne. keby ste chceli na budúcom videu vidieť, tak ja vám ich ukážem. Sú strašne pekné a idem si tak poslednú dobu robiť. A tu máte Gorkého. A keby ste sa pýtali, máme frajer. Máme